Minister vnútra by mal strážiť spravodlivosť, mal by všetko urobiť preto, aby chránil obete prenasledovania, obete, ktoré niekto prenasleduje kvôli tomu, že hája verejný záujem. Obete, ktoré hája alebo bojujú proti korupcie. A on bez hanby najprv to dá svojmu poslancovi Bartekovi, dá vypracovať na legislatívnom odbore ministerstva vnútra návrh novely, použije na to Barteka, ktorý, teda asi by bolo naivné od nás očakávať, že by on bol schopný vypracovať nejakú slohovú prácu a nie je to zákon. Predloží to cez neho a keď potom prehrá spor na Najvyššom správnom súde, tak potom povie, nie, pritlačíme, pritvrdíme a úplne to zrušíme a vyhodíme hentú svíňu tam nejakú Dlugošovú, čo nám tu ubližuje mne bohorovnému ministrovi vnútra. Však ale to vidíte, že keď ministrovi vnútra v takejto situácii, keď by mal naozaj hájiť záujmy, verejné záujmy a hájiť záujmy oznamovateľov korupcie, keď o mnoho viac záleží na tom, aký má účes a počas svojho pôsobenia roka pol v pozícii ministra vnútra strávi 3 týždne v Turecku, lebo mu nastreľujú vlásky. Jedenkrát sa mu nepáči, druhýkrát nastreľujú vlásky a tretíkrát nastreľujú vlásky. Tam už podľa mňa krásne vidíte, že na čom tomu človeku v skutočnosti záleží, aké má priority v tej svojej pozícii a teda, že či naozaj mu záleží na ochrane verejného záujmu, alebo iba na tom, aby mal správne načesanú tú cestičku a pred zrkadielkom, aby sa samému sebe páčil.